Čaute, tu je Lanka Gamerská a dneska si zahráme, ako som vám už slúbil, Amok Sleep. No, tak môžeme ísť na to. Takže si to je Space, Niž, ale ASD. OK, a my ste vedeli, je to hororová hra. A niekedy mi to strašne seká, lebo sa mi FPS-ka úplne až na jednotku dajú. To vidím, keď natáčam. No a ideme na to. Už som to videla, ako sa hrá. Ja už viem, čo sa mi nestane všetko, takže pre mňa to už nie je taká novinka. No, aby ste vedeli, teraz som úplne sám doma, tak som sa rozhodol, že aby nepíšla náhodou mama do mojej izby, tak úplne idem hrať. Tak to continue. No, čo je? Čo sa deje? To je iba demo verzia, aby ste vedeli. Ja už len teraz mám strach, čo na to pozerám. Bože. To mi priamo Macka Pú. Bude sa volať Macko Pú. Oh shit. What the fuck? Normálne dieťatko by to neprežilo. Ty vagák z toho. Keď si kúpite, no keď si nie, že kúpite Steam, ale keď si nainštalujete Steam, tak dostanete zadarmo demo verziu. Jak sa to pretáča? No, pretáčaj sa. No, to nie je neposmutná panda. Diváčik. To čo bolo? Počuť niečo hýbať sa. To je jedno. Čo ma tam čaká? Kue? Tuc. Ale nejako pomaly sa ohýba. Ale by sa rýchlejšie ohýba, ako sa ohýba. Tak hneď stlačím Ečko, hneď Ečko a hneď sa ohýba nejako pomalejšie. Takže to dám. Čo je? Ja to nemôžem povedať. Už idem pre teba, Macko, Pú. Macko. Ohni, tebe, co mi zadusí. Neklien. Macko, Pú. To si radšej takto dám. To som rýchlejšie. Macko. Thank you. Something's To som sa naučil z novej časti. Normálne by som to nemal robiť, lebo je to zakázané v demo verzii, ale ja som to videl už v prvej verzii, takže... Ty vago, to sa doserem. Tam niečo vyskočí. Počkajte, ja si dám tie zvuky, lebo keď niečo na mňa vyskočí, tak buď sa doserem, alebo sa doštím. Tak. Nie.
Tak. Mám mackapu, nebudem sa ho použiť. We have to be very quiet. You don't know what might be What the listening. fuck? Dostan infarkt. Macko, pomôž mi. Tvoje mazy mám nejaký už na prdeli. Ty vago. Prečo som si vybral toto nahranie? Ináč prepáčte, že sa mi to laguje, ale FPS-ka mám iba 8. 7. 6. Najviac. Ty vago. Myslím, že mi srdce vyletí z hody. No čo už, je to iba hra, takže... Jej. Nebojím sa ho použiť. Vajíčka. Počujete? Možno vy nie, ale ja počujem stukot srdca. To babitko. To babitko sa tak bojí, že počujem tak stukot jeho srdca. Kde je moja torta? Tu je. Tu je torta. Áno, teraz sa stane toto, že... Áno, teraz je to lácko a teraz vystrelí z toho radiátora. Počkaj. Ja to asi nedám celé, ty vago, ale keď už som začal, tak to musím dokončiť. No nie? Prečo musím byť taký malý? Nejaké ticho. Ja viem, že vždycky, keď je ticho, tak sa niečo stane. Ale ja, keďže ja už toto poznám od Koga, ja si dám ešte viac tichšie lebo zvuky, bo sa doserem. Už len teraz, na 25 je to hlasné. Lámka gamer prichádza. Vyšiel som si zrať lámkové hry. Ja lámky, ako som ja. Preto sa volám Lanka Gamerska, lebo som Lanka v hraní a som Slovák. Neznášam, keď mám buchocí srdce, bože. To je také nepríjemné, keby ste boli tuto na mojom mieste, ty vago. Ježišmaja. To je to najhoršia miestnosť. Teraz asi zahromí blesk. Ja som bábätko. Ja si iba tak chodím po byte, ktorom straší, no. Ale tam je veľká tma. Veľká tma. Poď sa to. Kde môže byť v takomto čase tam mater? Možno, ako v tejto hre. Lebo keď som videl naozaj snovnú, tak ona mala nazvala hnusne. A nie to tváti, ale... Tyjo, tiež je sa to ťažko. A teraz?
Vojdem, otvorím. To bola veľká výška. Teraz prídem, odkryjem ju. Mami! Vlastne nebudem na to hovoriť dopredu. She's not here. Huh? Chudák bábätko. Infarkt by som dostal na jeho mieste. Teraz ideme naspäť. Tu bude nejaká príšera, to už viem. To som pozeral Goga. Asi viete, prečo som si dal. Vy sa na to pozeráte, ja sa nebudem pozerať, si zakriem rovno oči, bo ja viem, čo sa stane. Tu. Idem dopredu, ale sa pozerajte. A nie je až taký strašidelný, ako som myslel. A srdce mi buchočí tak tu. Infarkt. Myslím, že teraz by sme išli do trubky. No to fakt som sa zlakol, že to bude písať. Mami, kde si? Už prichádzam pre teba. I am Harry Potter. Si zoberám za sebou kufry. Aj medveďka. Tak, ideme. Oh, what is this? This is your shit. Pardon. No, na tohto macka. No. Can you see your reflection? Yes. It's her, but it seems more like a memory. Toto je iba demo verzia, ale v pravej verzii je to úplne inak. Ráno dávam vám tortu a 60 to stane, že sa mnou si zobudíte. Potom musíte prejsť neviem koľko častí dielu. To znamená, že prvá časť, otvoríte tú komnatu, prejdete to druhú časť. To je hrozná, to som pozeral od Goga. A nespomínajte mi, že kopírujem po Gogovi, lebo chytím aj rozpraším všetko. Juuu! Yes. Macko, zoberám si ťa. Robím ťa, Macko. I'm coming for you, bitches. Zbylo asi nejaké screenshoty, ako poznám. To myslíš, že... Počkaj. To není žiadna količka. Cool. What the fuck, nemalo by to skončiť už? Dobra, no tam. Tak? Jaj, tady máš ony. Lagi.
OK, už nie.